Mlátiť po tom telefóne alebo i 2, no to bude presne tento. Dva, tri, štyri, 9, no dobre. Tak to máme tu na, pekne ho zablokujeme. A pôjdeme sa pozrieť na ten... Kazy, keby náhodou, neviem. To pravíme hneď. Šúka. A teraz čo? Štelujeme. Šéfinko, je to šnúrička sa. Láko, pomôcť. A je to, no. Pretrča, pekne to zarovnáme. Aj toto tu nás to... No čo, je to dobre, či... Dobre, ale ešte aj ten mikrofón mi ako si... No, to vyriešime, hneď aj na to máme nástroje. Dobre by bolo, dobre. Ešte trošku zvonček mi treba tuto doštelovať, lebo moc drnčí. Pekne. Žiadny problém nejakým telefónom. To by sme mali toto, vieštiky. Ďakujeme za prácu, veľmi dobre vykonaná robotička. Aspoň budete mať pokoj od telefónu. Ďakujem, sa páči.